som, budeme potrebovať syr, salámu a šunku. Na tanier si poukladáme kolieska salámy. Zo syra spravíme karnúťak. Na salámu poukladáme kornútky syra. Šunku si rozdelíme na poli. Spravíme kornútok. Na syr poukladáme kornútky šunky. Spravíme si salámový kornútok. Zo stredu odrežeme, chytíme okolo ruky a obtočíme. Vrch ozdobíme kornútkami salámy. A takto vyzerá moja obložená misa. Thank you.